Veľký kameň zo srdca nám spadol po skončení, lebo táto 2-1 nám priniesla strašne veľa povinností, bola to naozaj taká veľká výzva na začiatku, ale myslím si, že po ukončení môžeme zhodnotiť, že to dopadlo to veľmi dobre. Nakoniec nielen organizačne, ale aj výsledkovo. 7. miesto Patrika Tibora. Ja keď som hovoril, že také ciele slovenské sú skromné, že jedno podiové umiestnenie a do 10. miesta. A to 7. miesto, aj keď v poslednej etape, bolo veľmi pekné a v tejto konkurencii najviac práce je vždy pred začatím. Keď už to odštartuje, už nedá sa veľa zmeniť. To sú maličkosti, pre nás by som povedal možno nové, ale veľké týmy prišli vybavené úplne inak, ako sme boli zvyknutí. To znamená autobus, kamión s materiálom, mikrobus s jazdcami, 2 mechanické vozidlá. A toto napríklad niektoré naše hotely nemajú také kapacity. A my sme sa do tejto kategórii dostali vlastne, že sme mali výborné trate, mali sme bezpečnosť, ubytovanie, stravovanie, všetko bolo na vysokej úrovni. Medzi najlepšie podujatia 2-2 sme boli hodnotení. No a teraz sme zistili, že niektoré veci musíme ešte domyslieť. A to boli také malé veci, ktoré vlastne sa vyriešili v priebehu niekoľko desiatok minút. Takisto naše hotely a reštaurácie nie sú zvyknuté na taký nápor, pretože sme ich prosili, že raňajky sú od 7 do 8 a o 9 obed, lebo pretože už o 12 sa štartuje a športovec musí 2,5 hodiny pred štartom jesť. Čiže všetky tieto veci sme vedeli, niečo musíme doladiť, že chceme ísť budúci rok v tejto línii a v tejto kategórii. Cieľ štartovej listiny je 2-3 týmy World Tour dostať na Slovensko. Nehovorím, že tu hneď dostaneme Peťa Sagana, ale chceli by sme aspoň nejakého Slováka a rokujeme o inom termíne, možno sa vrátime k pôvodnému termínu, to bol koniec augusta, začiatok septembra, čiže to je taká posledná príprava pred majstrovstvami sveta. Vieme, že budúci rok sú majstrovstvá sveta v Rakúsku, čiže týmy, ktoré by nebudú, alebo jazdci, ktorí nebudú štartovať na tímovej časovke, tak by sa tu mohli zúčastniť a pripravovať sa. Prispôsobili sme tomu možno aj profil, že trošku kopcovitejší. Myslím si, že toto by bola cesta, ako sa, aj keď vieme, že sú 2 klasiky, Montreal, Quebec a týmy, ktoré sa musia rozdeliť na Vueltu a tieto kanadské klasiky, či budú mať ešte tretí tím, ktorý by zabezpečil, lebo väčšinou jazdci sú, ale už to zabezpečenie, to znamená autobus, kamión, mechanické vozidlá a masieri, mechanici, fyzioterapeuti, športoví riaditelia, to už je ešte väčší problém ako pretekári. Máme nejaké ponuky, to sú také nezáväzné, vždy to začne takým nezáväzným rokovaním. Mesta musia vedieť, čo to obnáša. Veľakrát primátori sa prišli pozrieť na predchádzajúci ročník. V Lani sme mali kúpeľné mestá, teraz to boli kráľovské mestá. Budúci rok, ja som hovoril, že môže byť taký pracovný názov od Tatia k Dunaju, pretože v podstate vždy sa snažíme začať do východného Slovenska, Tatry, stredné Slovensko a vrátiť sa na západné Slovensko. Uvidíme, niečo máme rozpracované, ale ešte nie je nič isté. Veľký záujem o začiatok prejavil Poprad. Tohto roku niekto hovorí, že prolog vlastne rozhodol o celých pretekoch okolo Slovenska. Etapy boli naozaj ťažké a možno sa pokúsiť dať jednu etapu dojazd na nejakom kopci. Neviem, že to musí byť zrovna na Kráľovú holu alebo na Sliedsky dom, čo by boli už taký extrém na slovenské pomery. Ale je tam logisticky, to je veľmi ťažké a vlastne strátime to, čo sa snažíme ukázať cyklistiku divákom v tých mestách. Takže keby sme ale možno obetujeme jednu etapu a že aby bolo aj takéto niečo, že tie rozdiely, aby neboli len o nejakej časovke alebo tímovej časovke.